Fórum pre pomoc starším zriadilo Senior Linku ešte v roku 2009. Poskytuje pomoc a poradenstvo starším ľuďom, ktorí sa ocitajú v krízových situáciách a potrebujú ich riešiť. Senior Linka je jedinou svojho druhu na Slovensku. Je bezplatná a funguje 24 hodín denne. Volať na ňu môžu starší ľudia z celého Slovenska. Stále častejšie sa objavuje týranie a zneužívanie starších ľudí a zneužívanie rôznymi subjektami. No a k tomu potrebujú naozaj starší ľudia dostať dosť informácií, aby sa vedeli brániť, a toto sa snažíme my v rámci Slovenska naozaj robiť. Senior Linka, dobrý deň. V čom vám môžeme pomôcť? Počúvam vás. 3 pracovníčky Senior Linky mesačne vybavia približne 150 až 200 telefonátov. Starším ľuďom radia, na koho sa s problémom majú obrátiť, ako majú postupovať alebo sa brániť. Spolupracujú pritom aj so štátnymi inštitúciami, s ombudsmankou, s právnikmi. Nie jedenkrát sa stalo, že nám prepájali na našu linku aj hovory zo 112. Samozrejme, tieto hovory sme prijali s dotyčným, alebo dotyčnou sme komunikovali a môžem povedať, že sme sa nakoniec rozchádzali skutočne s dobrým pocitom, že sa nám podarilo toho človeka zachrániť. Problémy starých ľudí sú rôzne. Mnohé sa týkajú zlých rodinných vzťahov, sporov o majetok, hroziace exekúcie. Častokrát sú volajúci v zlom psychickom a zdravotnom stave. Preto je dôležité, aby pracovníčky linky boli empatické, vedeli počúvať a boli ochotné pomôcť. Riešila som prípad, keď dotyčný pán chcel spáchať samovraždu. Priznal sa, že je užívateľom alkoholu, že je závislý na alkohole. Takže tam sme to museli riešiť skutočne veľmi citlivo, s tým, že je potrebné, aby navštívil odborného lekára, aby sa liečil. Odmenou ženám na druhom konci linky je spätná väzba. Ani o takéto telefonáty nie je núdza. Seniori sa ozvú aj potom, ako sa im podarí ťažkú situáciu prekonať. Máme jedného onkologického pacienta, ktorý k nám pravidelne volá, informuje nás o svojom zdravotnom stave a ja viem, že nemá doma nikoho, s kým by sa o tom mohol porozprávať. Ocenenie Sociálny čin roka je hlavne morálnym ocenením práce celého kolektívu Fóra pre pomoc starším. Je dôkazom, že ich práca má zmysel a prináša úžitok jednej z najzraniteľnejších skupín obyvateľov. Ono to nie je len sa samotné to telefonovanie, ale aj tie následné veci, ktoré okolo toho existujú. Že teda robili sme v rámci toho aj prieskum, robili sme teda ďalšie veci, ktoré hovorili o tejto problematike a dostala sa vôbec táto problematika do povedomia, že sa veľa o nej hovorí.